Takže predstavíme model Samsungu E1200. Je to klasický, jednoduchý telefón, bez akýkoľvek špeciálnych funkcií, čisto len na telefonovanie a SMS-kovanie. Takže tu je krabica. Krabica obsahuje telefón, nabíjačku, manuál a to je tak všetko. Takže si ho zapneme. Tento telefón je veľmi jednoduchý. Neobsahuje foťák, pamäťovú kartu, USB, a videonahrávky, hej. Takže tento telefón bol použitý, hej, takže do menu sa dostaneme takto. Zoznam, hej, posledné kontakty, zmeškané, prijaté hovory, odchádzajúce, manažér hovorov, kontakty samozrejme buď priamo v pamäti telefónu alebo na SIM karte, kalendár, poznámky, správy, vytvoriť správu, doručené, odoslané, odchádzajúce koncepty, šablóny, nastavenia, vysielané správy. Hry, je tu len jedna hra. Jedná sa o taký puzzle alebo niečo podobné. Je tu kalkulačka, klasická kalkulačka, prevodník, mena, dĺžka, hmotnosť, objem, plocha, teplota, časovač, stopky, baterkové svetlo, ktoré síce funguje ako klasický LCD display, svieti výborne, môžem povedať, mám to vyskúšané. Takže nečakajte tu žiadnu LED diodu a podobné veci. Hej. A zvonenie takisto funguje, až 5 zvonení môžete vložiť a nastavenia. Profily, normál, tichý, šoferovanie, rokovanie vonku, offline, môj profil 1, 2 a 3, samozrejme. Normál, profily vybrať, voľby upraviť, melódia, zosilňujúca melódia, vibrácia, potom melódia, vibrácia, vibrácia, zosilňujúca melódia, stlmiť, zvonenia sú asi takéto.
Tón správy. Tón tlačidel buď stlmiť alebo pipnutie. Hlasitosť upozornenia hovorov, upozornenie na správy a tón tlačidel. Zobrazenie. Máte dve tapety alebo mix. Pri každom odídení z menu sa zmení aj tapeta. Napríklad takto, áno. Vojdete do menu, vrátite sa späť a už je iná tapeta. Áno. Téma oceán v modrom, horizont v bielom, Emerlab v zelenom. Ja samozrejme dá sa korigovať od 1 po 5. Čas posvetenia sa dá nastaviť. Režim šetrenia energie. Čas a dátum. Samozrejme 24 hodinový, 12 hodinový. Telefón, jazyk, automaticky anglicky, slovenčina, skratky, autozámok, informácie, osvetlenie klávesnice, zabezpečenie, zámok telefónu, zámok SIM, PIN, zámok súkromia, režim pevnej voľby, zmeniť heslo, zmeniť PIN 2, mobilný stopár, aplikácie, hovor, správy, kontakty, sieť, automatická ručná, pamäť, stav pamäte, telefón, SIM, a to je asi tak všetko. Celkovo k tému telefónu: jednoduchý telefón na príjmanie hovorov, posielanie SNS. Klávesnica veľmi dobrá, reaguje veľmi svižne, tlačítka veľmi dobré, kontextové tlačítka takisto, jednoduchý, ľahký a veľká výdrž batérie. Ak chcete tichý profil, stačí stisnúť mriežku automaticky. Keď chcete odomknúť tichý profil, mriežka takisto. Ak chcete zablokovať dlhšie stlačenie hviezdičky, ak chcete odblokovať takisto dlhšie stlačenie hviezdičky a klávesnica je odblokovaná. To je asi tak všetko. Pre obyčajných, nenáruživých telefonistov odporúčam tento telefón v dobrej cene, veľká výdrž batérie, jednoduché menu, výrazné menu, tlačítka, nedostatok, nemá to Bluetooth, nemá to foťák a to je asi tak všetko.